Toto je naša McDonald's challenge. 3, 2, 1, poď. Počkaj, pekne. Jak je to ďaleko? Verím tomu, že moc sa dneska nezažere. Stop! Poďme. Čau. OK. Čo si dal? Cheese? Som toto raz prehľadla. Čau. Čaučka. Zabehne 1500. A ja sa fajnou naženom jak pán. Ja už nebudem hľadať ani jesť. Ako bolo? Už teraz môžem normálne, že fajnou v kľude sa nájsť. Podľa mňa... Ja viem, prečo ja nebehám. Neverím tomu. Teraz sa môžeme napiť. Ona totiž to nevie hrať. Takéto hry vôbec. Najvádzaj zdýchané to ešte jesť. Ideš. Ty sme ísť dať celý cheeseburger. No. Je to teda. Stačí, stop. Poď. Čau. Ja som to hovoril, že absolútne toto nevie hrať. Ten jedenkrát, čo som sa bol prebehnúť, tak to mi aspoň trochu vytrávilo. Stop! Dúfam, že si to užívaš. Super. Teraz už vážny kľud. A kvôli takýmto vecam priberám stále. Stop! Už toto si nemôžeš dať do huby. Dúfam, že si pripravený prehrať. Dobro, je. To trochu mi tam nechaj. V podstate týmto sa končí celé toto video. Vypadne mi srdce. Ty si zjedol celé to mäso? To však za to. A ideš. Dovi! Teraz zjem celé mäso ja. Než rána takto rýchlo ješ. Ja už nevládzem. Ideš, poď, machaj. Klikaj. Pohyb! Ja som ešte nikdy nevidela behať. Ty si mi už nič nenechala. Ešte tam máš? Big Mac, ale bez mesa. Celá som špinavá.